Čaute, ja som Sasha a vítajte pri mojom novom videi. Takže dneska som si pre vás pripravila solitariu. Neviem už, solitariu ja to neviem vysloviť, to je jedno. No tak idem za to, je to podobné ako Agario. Som si už pripravila meno, iba meno a ešte play. Dobre, mám sa Sasha. Takže poďme na to. Jak vidíte, ja som tu taký hadík. Vidíte? A tu neviem, čo je. To je taký veľký. To je taký veľký. A dneska, prepáčte, ale dneska sa mi tu bude trochu kývať kamera. Ja už za to vážne nemôžem, ale čo už. Jej, to je super, to oveľa lepšie ako Agario. To čo? Ja som chytila tú bodku asi veľkú, áno, to sa robí, keď chytíte takú veľkú bodku. Jaj, tak to tiečo. Túto veľkú bodku. Ja nemám bodku. Poď sem. Dokiaľ ja si to idem radšej míňať. No ale mňa zabili. Dokiaľu. Ešte raz. Toto posledný krát. Tak ideme na to, poďme hadík, poďme, to je super, keď to robím. Keď to hrám, je to oveľa lepšie. Poďme sem, kde sú viac bočiek. Ide mi to. Dokiaľ mňa zabili. Bože. A toto je koniec. Dobre, tak ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Ak nie, tak dislike. To je všetko a čaute, vaša Sasha. A dajte koment.